Je sobota ráno a to znamená len jediné, že ma čaká beh v horách. Dnes som si vybral dolinu v Nízkych Tatrách, do ktorej nechodí že skoro nikto. Je tu turistická značka, tak vám ju idem ukázať. Dolina sa volá Sopotnícka a začíname po takejto asfaltke, až kým neprídeme k tejto chate. Tu sa cesta už trošku zoštrkovie. Cesta ide celý čas popri potoku, takže v týchto horúčavách je tu naozaj príjemne. No a prichádzam na miesto, kde z tejto cesty odbočím doľava, stále po zelenej turistickej značke. Tu sa cesta fajne zdvihne a pokračuje až hore v Guchate Taj. Budajte veľa piť a doplňať energiu. Tak, ja som pri Tajchu, je to parádny basecamp v zime na skialpovačku. No a chata vyzerá nejako takto. A kúsok od chaty je aj takáto parádna studnička, čiže môžeš sem prísť a dobrať si vodu. Šiel som z lesa a už je to tu zase nádherné. Čučoredí a začínajú sa mi ukazovať tieto krásne nízkotatranské pláne. Pred chvíľkou som stretol dvoch chalanov, že ma poznajú z Instagramu, tak ma to riadne potešilo. Čo ma ešte viac potešilo, že stretávam takto mladých ľudí, ktorí sa hýbu, chodia do prírody, chodia do hôr. Extrémne ma to teší. Makajte ďalej. Záverečné metre. A som tu opäť na hrebení a vrchol Veľká Chochuľa. Takýto extrémny výhľad máme tu z hora. Ja sa ešte idem prebehnúť smerom na východ, na Košarisko. No a ty, ak chceš vedieť celú trasu, tak komentuj slovo Chochuľa a ja ti ju pošlem priamo do správy. Čau a vidíme sa pri ďalšom videu.